Prešove na Univarke. Právne je vyjadrené v Košiciach. Tam je napísané, že Prešov. A ja vlastne budem vyrastať v Košiciach. Aj keď som sa tu narodil, je tu moja rodná zem, ale tak. Naozaj tu sú spomienky, čo som s kamarátmi chodil do školky, čo som sa s nimi stretával. Proste zlé spomienky. A naozaj ja spomienky mám dosť také alergické na veľmi na spomienky. Dobre, tak. Ja už sa s mojimi kamošmi už asi nestretnem, dokým dneska vôbec budeme. To się to nie chłopu. Tam fuj. Dobre. Naozaj to hlavy čisto tak, že dúfam, že budeme čo najneskôr, čo nenajdlhšie, lebo tu na blízko je moja školka a škola, do ktorej som mal chodiť, ale nechodím, takže to neviem čo najvyššie. Nejaké video ešte vydám stadiaľ, ale neviem, lebo moja sestra išla na spávačku a takže tak. Neviem, to sú zlé výčitky. A keby si sa to napríklad bývam na Prešove a poznávam mama celkom aj rád. A je také v blízkosti tejto Univarke, to sa volá Radvank 3. Tak, môžete sa tam stretnúť. Áno, je to Prešov. Je to Redno, takže tak. A my ideme končiť tak. Tak zatím. Čau.